No a teraz nám predvedie šipku slávnu riasovskú. Ops. Výborne, mladej. Som si šúchal brucho. O čo? Od lačku. O atoli? Aj Korály? No, keďže Krásne prostredie tu. Teraz uvidíte, jak vychádza tuleň z mora na breh. Poťapka si plutvami. Tréning chodenia po vode. Detko, tréning chodenia No po a vode. teraz hej, mladý Kristus začína chodiť po vode. ešte keby bolo cítiť na tom videu aj toto, aká je teplá tá voda, aj v mori.